Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u Snowrunneru. Máme tu na nádherného pick Khan, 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 akože sa voláš? Nie. O, to bolo cez toto. Khan 307 Sentinel. To od nás, si schovaj. Khan 307 Sentinel, a keďže ho už tu mám, to znamená, že už vyšla fáza 4, dneska ráno, obedom som to zistil, že keď som išiel natáčať uh, bez Friends region, tak pozrel že... A, nové, nové, nové pozadie. Takže máme tu natkána a popri tom ešte tu na pár vylepšených a nových fešákov. Takže... Čo k tomu dodať? Vyšla fáza 4... Vyšla fáza 4, Season 4. New Frontiers. Popri tom uh, taký vinyl pak pre Voronov, uh, Voronu, pre ruské vozy uh, Azo 53, 73 a ja, pre Jarmilu, a ho Jarmil som tam nevidel vlastne. A Voron 43, 80. Veď to nejde. <súdňa> Takže tak. A uh, takto. Ja iba poviem, že čo vyšlo a potom to rozklikám. Takže tu pribudli tie na tých 3-5 aut, ktoré si môžete kúpiť. Pokiaľ nechcete dávať 3 Ečka a cítite sa, tak si to môžete kúpiť za 24 ečiek, 25 ečiek, kompletne z druhu, druhý ročník. Vlastne my sme teraz, dohr budeme dohrávať prvý ročník, season 4 a druhý ročník bude season 5, 6, 7, 8, takže na ďalší rok máme čo robiť. A potom pribudlo samostatné DLC len GMC Brigadier, tak ako minulé to bol Western Star alebo tento Apache, bolo ešte nejaké také auto špeciálne? Nebolo. Takže to pribudlo, to bol Classic Park, Western Star, tak teraz Brigadier a potom zadarmo si môžete zakúpiť Uh, musíte ísť na Epic a musíte si ho zakúpiť. To je také, že ja som zapol hru a nemal som tam tie auta, takže normálne len dáte free, kúpiť. Už ho mám zakúpený. A tu na dostanete uh, Caterpillar K681 a International HX520. Takže tieto auta dostanete zadarmo, ale musíte si ich kúpiť zadarmo. Takže tak, taký vtipno. Lalalala, uh, show, nie show more, tu náš show more. Takže to je toto, tieto auta sú zadarmo, toto je kúpené a tieto vinyly si môžete buď kúpiť samostatne alebo s so Snowrunnerom Year 2 Pass. No a Season, 5, season 4 zo sebou prináša map, novú mapu, nový región. Takže Amur Oblast a popri tom aj dve auta z XX605 a Country na Sentinel nové prídavky, nové veci, oblast Amur v Rusku, uh, new exclusive skins and cosmetics. Exkluzívne skiny, ale... Alebo to boli... Nie, to boli skiny. Tak tam mi asi pribudol ten skin pre oného. No, takže to ešte budem musieť prehľadať. To sa ako kliknú na každé auto a pozrieť, či mu niečo nepribudlo. No nič. Uh, takže veselo skočte na Epic Store, pozerajte si to, možno prídete na niečo iné než ja. No a ja sa vrátim spadky do garáže, lebo nechce sa mi to s týmito fešakmi cúvať. Alebo si to ukážeme takto vonku? Nie, ukážeme si to vo vnútri. Takže ideme do garáže. A uh, prodejna, takže som vravel, že... Mm, a tohto Azova, to sme si... Tak, prispôsobiť, ukážeme si len ten vinyl. Takže takto vyzerá ten vinyl. <laughs> to je zo strechy. OK. Uh, tu je ten šestkový. A ten si myslím, vrajím, že to už pribudlo asi dávnejšie. Takto taký bielomodro čer, biel červený s takou nejakou holubicou, či čo to je na streche. Eš, ešte, out, put in out. To je tento. Sedmička, ten ma toho hada. tak to vidíte, že hadie oči, nejaká tá zmiačí, čo to je. A... Nie jest Ops. Także to są azoi. Potem jest tam woron Jest jeszcze vorone. Aj na oného, aj na Tatarina. Vyspôsobiť. A to tam, to asi s tou fázou 4. Aha, na to. Takže, áno, takže fázou 4 pribudlo na Tatarina. Tak to aligátor. vlastne bielý a z tej z bielej masky vytrča aligátor. tu na Jarmila, tu potom ale tu na Voron 4380. Tu na takéhoto Avrana s plameňmi. Nádhera. Ok. No a ešte na ten koniec ideme na toho, na tú Jarmilu. Tak, Pôsobiť. A Jarmila je takto. Tiež také. Bíček, no. Bíci plamene. Chrom a plamene. Dobre, takže to boli autá, na ktoré pribudli vinily. Čo, čo som tak vypozoril. Tam vlastne tam, čo oni písali a e, Jarmila a Azov e, 60, tak tam majú takéto No ten Azov 60 to je taký jednoduchý vinyl. No a čo tu máme za nové auto? Takže nové auto je tento Caterpillar, robustný. Takže si ho prispôsobíme. Takže klasické motory V8. Prevodovky. Nie, vyššie zavesenie, to nemá Pneumatiky e, môžu meniť len offroady a reťaze, takže do, blad, do moc asi nepôjde. Ale má naviak. Differak sa dá uzamykať. A tak šnorchl. To. A má pohon všetkých kolies. A na nastavy môže takéto nastavby môže nahádzať. Ja si myslím, že nízky záves s ježábom to bude celkom slušná kombinácia. Farbičky, klasicky takéto... A to na takto. Tie viac farebné. Táto sa mi celkom páči. No. Tak. OK. Takže to je Caterpillar. V tom... Uh, to je ten... Uh, free. Takže vo, v tom free... DLC Caterpillar a internacionál, ktorý tu na je veľmi srandovne pomenovaný medzinárodný. <laughs> Takže medzinárodní HX 520 prispôsobíme, je tiež V8. -ka. To napríklad prevodovka, vyššia, terénny, zavesenie, štandardné pneumatiky, takisto má len univerzálky, offroady a reťaze naviak, pokrčí stredný, diferák, môže mať uzamykateľný šnorchl. Ten sa mi celkom páči, že má takýto filter, taký vyvýšený a taký srandovný. A takisto má uzavierku, čiže, či uzavierku, predný pohon, takže má pohon všetkých kolies. Na stavby, k tejto červenej sa hodí úplne tento žeriav, sa kúkajte na to, to je úplne zladené. To je dvoj? To, nie to trojka? To je dvojka, normálna, klasická, že? Môže drevo vláčiť. Ktorý sa nastavuje normálne. No. Aj s tou cisternou to vyzerá tiež celkom pekne. Takto, no. Taký. Ťahačík s cisternou, no. Tu na tie rôzne nastavby. Tu na tuším pribudli originál pre Alebo to boli. Nárazníky rôzne tieto majačky, trubky, letky, to už ako to kustomizovanie. Dôležité je, že, že máme nové, nové káry. To asi to, to výferné, modrá, oranžová, zelená. a to, je by niečo pre nežáda. No ja síce ja mám tiež rád zelenú, ale to nie je tá moja taká tá žiarivá zelená. To je taká, to je taká nežadová zelená. <laughs> ale v tento červený s tou cisternou sa... Schádka super cool. No a takže to bolo to Free DLC, takže tento uh, internacionál, čiže medzinárodný a tam ten Caterpillar. No a potom tu nám máme to ten špeciálny yes. prodejná. Čiže ten špeciálny to je ten uh, čiže to bol GMC som ho preskočil? Či to na to už nie podľa ABCD? A tu na. Žijem si brigadír. Takže takýto... Vos. No ten silný... To... Silnej... Silnejší mu to klasika, terén na... Zavesenie. Môže mať úplne takto luxusne vysoké. Zákazkové. Pneumatiky takisto len univerzál a offroad doba na to skrátka nie je. naviják, rezervu, šnorchl, troška decentný a predna, predný pohon. Nastavby, ježab, sa na odzumovať, ježab, vozenie dreva, nakladanie dreva, klasický serviska, serviska. No, Dobre. Drevo. Tak. Seismologicky. A <laughs> nie, asi skôr ten ani. Tento s drevom, tak. Či? je no, S tým drevom to je dosť veľké. Aj tá servisná stavba je dosť veľká na ňoho ako, dobre, nechám tu servisnú a vo vylepšeniach zadný nárazník má ocelové blatníky tu na, už to celkom pasuje, alebo tie gumené, tie ocelové celkom sa k tomu hodia, vyzerá to tak fajnovo čumák slona, záhradka maják a hmlovky predný nárazník. Tak. rôzne Várne výfuk, som A takto. Rávky. A to sa mi len predné, ako... A nie? to sa mi nie je zadné. Takže takýto nejaký servisák, brigadier. Čo vie na to? <laughs> A sprejovanie má takýto unikátny, takého grizzlyho. A nakopote ma nejakého orlíka. Ale že sú tie dvojfarebné, tak takto. A mení sa aj na uh, servis sa nastáva, super. To, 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 tuším už bolo, či nebolo to minulé, už vo fáze 3 to varaj, už im pribudlo. No kúkaj ťa, servis sa nastáva. Fajn, biela. <laughs> a zelená, no, prosím. Takto, zelenač, Dobre, takže to bolo GMC a teraz ešte na tie auta... Ups. Tie, na tie auta... na aut. Čo po rebuildy fázou 4. Takže to je ten Khan. Tu si. Khan Sentinel. ako som vraval, že to je vlastne Mitsubishi L200. Má to na nejaké motory. Má to na nejaké prevodovky. Zavesenie. Ne. Ako s týmito količkami to vyzerá fajn. Neušky má aj do bahna, takže len tu nás do bahna tie klasické šípaky, 41 jednotky. Navíjak, pokročí terén autonómny. Vyferák, uzamykateľný šnorch. Na dva malý, veľký. A nastavím, čiže môžeme na streche nejakú tú zahradku. A takisto aj v kufri môžeme mať nejaké tie dve bandasky, rezervné kolo. Či má 300 opravarenských, má v kufri náhradná palivo nádrž a tu nám má palivo. Takže môže tiež len 300. Tri bandasky na streche a dve kolesa a tu má dve kolesa, čiže môže kompletne všetky 4 kolesa si vymeniť a 5 bandasiek, to je vlastne 100 litrov. Nie, 2, 4, 6, 8, 10, áno, 100 litrov. Nie, však tam to písali 40 a 60, to je logické, nie? No a nemá unikátny vinyl, má len takéto dvojfarebné červený elektrikársky. No a ešte nárazničky tam môžu, môžeme dať nejaké zadný nárazník e, zosilený záhradku je niečo posená clona a plocha senečná clona lepšia a nárazník tento lovec celkom komustý. a rôzne trúbkové stupátko klaksoník stupátko a vnejší klakson ten nemôže ísť na strechu grafiky, klasika, na osobáky mám len dva a potom už len vnútorné polepy. Takže a na záver najväčšiu šajbu ZigZig -zig 605. Takže tu na takéhoto vojenského fešáka ťahač raketových striel. Takže motor zase ten 8 válac 530 t prevodovka hladina, pokročila ladená, zavesenie nič, pneumatiky len do bahna. To sú tí, čo sa mi páči, tie také šipy, šipaky. Naviak pokročili, šnorchl, tieto sa mi viac páčia. A nastava. Čiže môže to byť ako ježab. Ja, ja tu nadám tie, tu na on môže mať uh, rezervné kolo, čiže to, takúto náhradné kolo a palivo nádrž, čo si myslím, že keď si zoberiete, že koľko miesta vám to zabera a že môže to mať len dve nádrže, dve bandasky a dve kolesa, tak um, to nebudem používať, ale táto na strechu, tá má 600 opravarenských bodov a 200 litrov, čo už je celkom slušné. No a teraz ideme na tie nástavby, čiže pozrite, môžete mať diežab, a s tou servisnou nastavbou. Len si musíte dať pozor, aby ste nepichli gumu. No. Ale s týmito balónmi asi nepichnite. Takže toto v takomto rozpoložení si myslím, že bude úplne luxusný ježab. Že dojde, dojde kam chce, má to kopec nafty. Potom je tento drevársky nastavba. No, toto už serviska. No, no aj s tou servisnou no, by sa dalo. Drevo, seismologicky. Cist s cisternou to už bude úplný nezmar. No. Takže ja si myslím, že toto bude ako pre mňa jednoznačne je žab. Dostane sa kade chce, za seba ešte ten štvorkový príves, naloží si, odtiahne si a ide. <laughs> Alebo môžete za to dať aj náväzno, že ako s tou servisnou nastavbou, to ale to, je, to je vec názoru. No, majačiky nemôžeme dať, predný nárazník. Mne sa páči tento biely, úplne tak kričí, Rúbkový. a troška la ladia aj s tou strechovou stavbou. Alebo len takýto na... bez názoru. Zase mi tak, kde myška ušla. Rôzne. Klima, klaxony. Tu to nás, to nás sú dvojité. Je to napríklad... robust... sklárané rohy. To je klasický bzuček. Hmlouky nie, ani toto, zatenia clona, alebo takáto clona, no, no táto má viac tých svetielok, výfuk, no. buď klasicky sériový, že len takéto vyústenie, alebo roh do zeme, a rafiky, ktorý my moc vyvádzame. no farby to môže mať, Je taká nejaká podobná ako tá na toto to, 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 som už párkrát hovoril, že ma mrzí, že to načo je v tých šablónach tie farby, že žiadna z tých farieb nie je tak, ako sú bočnice na nás stavbe, tak ako je napríklad ježab, že bolo by to v jednej farbe. Takže no. No máte farby, alebo potom sú to na tieto dvojfare, dvojfarby. Maskáčové akože. A moja žiariva zelená. Takže toto to asi. No len to sa nehodí k tomu ježabu, no to je smutné, no sa možno hodí tá, tá, pôvodná, no. to no. Alebo normálne taký, no, takto, taký pracant, modr. No. Takže to sú autá, ktoré momentálne pribudli vo fázi 4. A týmito dielsičkami dneska 18. mája 2021 tam pribudí títo auta, tieto vozy. E, sú tu aj nejaké tie si prepnem na deň. Sú tu na aj nejaké tie nové materiály, ako je krátke klady, tam už na tom jednom voze mám. O, tu na tie raketové veci, tak budeme skladať raketu. Ježiš, tady sa neprepchám. To som to normálne, normálne som to sledenco nás zabil. Zabarikadoval autami. Takže tak ako som vám hovoril, nové autá. Myslím si, že toto je asi najväčší, naj, najväčšie DLC, či, najväčší update, čo bol. A tešíme sa na preskumovanie tohto updateu a... Utopím ho. O, oh, dá sa utopiť, aha. A <laughs> Auto absolútne netrč. No, proti prúdu vidieš? Takže vidíte, že zig-zig je plný mistr. A to na automatickej prevodovke. Tak. To sa že stať. takže v pozadí máme oných ďalších fešákov no toto toto to bude úplne nádherná Oná fotka na ony U, na náhľadovka na nastavenie rozhranie aj meno sa troška prekopalo stoj stoj dva Dobre, takže tak ako som hovoril, toto sú nové, nové veci, čo pribudli a ja som, stav, asi stač, stač, jasne, ja som stačil stač, a toto sú nové veci, ktoré pribudli môžete zainvestovať, môžete si kúpiť v uh, Year 2 čiže druhý ročník SnowRunneru môžete si kúpiť v vinylpaky samostatne len toho oného uh, Brigadíra je to na vás ale jednoznačne s nežádem vás tu nabudeme stále. Teraz sme to vlastne presunuli na stredy. Vyzerá to tak, že budú bývať stredy, stredy snowrunnerové. Takže máte sa na čo tešiť, bude tu nával blata a snehu. Tak majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.